Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Sláva Jesu Christu, sláva Jehovíky. Tak, dobrý večer, priatelia. V podstate mne vôbec nie je smiešno, jednak mi je zima, jednak sa bojím, ale to asi zo stresu sa usmievam. Raz čo s Dankou mi vraveli, že sa mám teplo obliecť, ja som im neverila. No. Dobre, už verím. Chcem vám najprv povedať, že prečo tu vlastne som, lebo je to vždy pre mňa tak aj stres, aj náročné, svojím spôsobom aj nepríjemné, keď takto odhaľujem svoju dušu, svoje vnútro. A tak ako som avizovala cez Janka, robím to preto, lebo mi to dal Boh na papieri. Aj som to vlastne včera napísala na Facebooku, možno ste si to niektorí prečítali. Asi pred 5 rokmi som dostala rukou písaný list od kamarátky. A to je zvláštne, že od akej kamarátky? Od kamarátky, s ktorou som sa dovtedy nepoznala osobne. Zoznámili sme sa tiež za zvláštnych okolností, ale moje deti už mi hovoria, že ja asi na každého človeka hovorím. Zoznámila som sa s ním za zvláštnych okolností, alebo za zvláštnych Božích okolností. A to za takých okolností, že som napísala svedectvo obrátenia jednej mojej kamarátky, ktorá zomrela na nádor na mozgu. A keď som to svedectvo napísala, hoci som nevidela zmysel v tom, že vlastne nikto nás nepozná, napriek tomu som to napísala na stránku mojpribeh.sk, tak za pár dní mi zazvonil telefón a volala mi neznáma pani, ktorá povedala, že je z Humenného a že tá Marcelka, o ktorej som písala, že jej pomohla, keď boli finančne úplne na dne. A skrátim to, len tým chcem povedať, že som sa zoznámila s tou pani z Humenného za takýchto okolností, že mi zavolala po napísaní svedectva. Hej. A táto pani, s ktorou som sa osobne nepoznala, mi zakrátko na to poslala list, rukou písaný list, že mali v Humennom misie a že si ťahali súradnice z Písma Svätého. A ona, keď si vytiahla ten listoček so súradnicou, vedela, že to nie je pre ňu, ale pre mňa. Preto ju tak trošku bližšie opisujem, že aby ste chápali, že to nie je človek, s ktorým si denne volám a myslíme na seba, ale my sme sa v podstate ani nepoznali. Hej. A ona vedela, že tá súradnica nie je pre ňu, ale pre mňa. Ani nepozerala, čo to je, založila to do obálky a poslala mi to. Ja som vytiahla ten listok a tam bola jedna jediná súradnica, Lukáš 8:39. Otváram písmo a tam stojí táto veta. Vráť sa domov a rozprávaj, aké veľké veci ti urobil Pán. Amen. Takže preto som tu, lebo Boh ma posiela, aby som vám rozprávala, aké veľké veci mi urobil Pán. On chce, aby som vám to rozprávala a ja verím, že dnes sa budú diať veľké veci, lebo som mala veľmi veľa prekážok. Skôr než som sem došla, jednak som mala 3 pozvania na dnes v Bratislave, 2 pracovné rokovania, veľmi vážne. Zasadala komisia Justície et Pax, potom Rada vlády po obede pre ľudské práva zasadala, všade som mala byť a potom večer dnes a zajtra je stretnutie Fóra života a pro-life organizácií. Proste mala som veľmi dôležité, vážne, ušlachtilé a lákavé ponuky a to všetko som musela odmietnúť, lebo som vedela, že mám prísť k vám. A už keď som tieto 3 ponuky odmietla, tak mi včera večer zavolal, alebo včera cez deň zavolal jeden kňaz, známy kamarát z východu a hovorí, Renátko, tak ja budem zajtra v Bratislave, tak by som chcel u vás prespať, aby sme sa konečne porozprávali. Ja hovorím, príď, ale ja nebudem doma. Tak dlho sme sa naozaj nemohli stretnúť a keď toto bolo ďalšia dilema, tak ja som si uvedomila, že toto dnes musí mať obrovskú cenu, keď ja musím tak veľa vecí odmietnúť. A dnes teda už som bola tu, akurát bol čas korunky Božieho milosrdenstva, bola som hodinu pred levočou, som mala zapnutý lumen, modlila som sa za volantom korunku Božieho milosrdenstva a zrazu teda na diaľnici behol pes do cesty, to auto predo mnou zaflekovalo, ja som nestihla zabrzdiť a narazila som do ňoho. Rozbila som si auto, Bohu vďaka, mne sa nič nestalo, ako vidíte, som tu a keď som vystúpila z toho auta, pozrela som, z neho tam niečo vytekalo, proste rozbitý predok, tak som si pomyslela, ja fakt nemám dojsť dnes do tej Levoče. Ale vidíte, teda otec Rasťo zabezpečil odvoz, došla odťahová služba pre auto, pre mňa.
A teda, teraz keď sa za mňa modlili vaši mladí priatelia, tak som mala obraz, že nesiem k vám fakľu a že som spadla, potkla som sa, už iba som tu dokrivkala na jednom kolene, ale doniesla som. Proste prišla som vám povedať, že Boh je verný a dobrý vždy, aj keď nám je niekedy to ťažké uveriť. Keď som mala 19 rokov, čerstvo zmaturovaná, čerstvo krásne zamilovaná, som jedného dňa dostala bolesti v podbrúšku. Najprv som to potláčala, lebo však ja som nechodila k lekárovi vôbec, ja som sa bala aj injekcie, hej. Takže bylinkovými čajmi som to liečila niekoľko dní. Až mi narastlo veľké brucho, proste skolabovala som, odviezli ma na chirurgiu a udalosti nabrali rýchly spád. Na chirurgii vylúčili zápal slepého čreva, odoslali ma na gynekológiu, tam mi urobili ultrazvuk a zistili, že mám v bruchu cystu o veľkosti detskej hlavičky a že musím ísť okamžite na operačný stôl. Bol piatok po obede, lekári z toho boli úplne nadšení, samozrejme, takže v piatok po obede o pol šiestej, podvečer o pol šiestej som išla na operačný sál. A keď mi tú cystu, mysliac si teda najprv podľa ultrazvuku, že je to cysta, keď mi tú cystu vyberali z dutiny brušnej, tak praskla, keďže bola veľmi veľká a tá tekutina sa rozliala do dutiny brušnej. Problém bol ale v tom, že to nebola cysta a nebola naplnená vodou, ale bol to zhubný nádor a teda tie rakovinové bunky sa rozliali do dutiny brušnej. Histologicky teda ten nádor sa volá Yolksack tumor, ak ste tu lekári alebo farmaceuti, zdravotníci, Yolksack tumor. A v prognostických úvahách má tento nádor malý význam. Tak to píše vlastne odborná literatúra, ktorá vyšla 10 rokov potom mojom ochorení, čiže už bola medicína znova ďalej, že v prognostických úvahách má malý význam, že prognóza bola doteraz infaustná, to znamená, že bez prognózy, bez šance na prežitie. S týmto nádorom sa neprežije. A ďalšia informácia, ktorú uvádza odborná literatúra o tomto nádore je, že nádor rýchlo lokálne progreduje, to znamená, že rastie, hej, všetkými spôsobmi a smermi a metastázuje všetkými spôsobmi. To znamená, že zaklada metastázy, hej, všade v tele. No a keďže ten nádor bol o veľkosti detskej hlavičky, to znamená, že už tam rastol istú dobu, takže bolo jasné, že metastázy sú už určite v uzlinách a v tele položené. Mala som 19 rokov a teda povedali to mojim rodičom, že situácia je teda vážna, že zomieram. Keď som sa to dozvedela, tak som začala zomierať. V podstate mi prestalo chutiť jesť, aj prestalo chutiť žiť. A odoslali ma teda na onkológiu. Toto sa stalo vo Vranove, ja pochádzam z Vranova. Odoslali ma na onkológiu, išla som do Bratislavy na onkológiu. A tam som vlastne, pri tej prvej operácii mi vybrali jeden vaječník, to bol nádor na vaječníku pravom, mi vybrali jeden vaječník a s tým, že povedali, že okamžite musia ísť všetky ženské veci von. Moja mamka proti tomu protestovala, že mám 19 rokov, ale lekári povedali, že nech absolútne nerieši materstvo, že materstvo je navždy vylúčené, že ide o život, že teda okamžite na tú onkológiu. Tak keď som došla do Bratislavy, tak som vlastne sa potvrdili histologické výsledky a išla som najprv na chemoterapiu. Chemoterapia to bola vtedy taká agresívna, vlastne hneď po prvej kúre mi vypadali všetky vlasy, obočie, mihalnice, všetko, schudla som na asi na 36 kg. A keď som asi vybrala 4 kúry, to som brala tak, že 5 dní, potom 9. a 16. deň a potom znova ďalší cyklus. Keď som vybrala teda 4 kúry, tak už som mala tie výsledky tak zlé, hej, ako tá imunita už bola nulová, že keby mi nasadili ďalšiu chemoterapiu, tak by som to neprežila, jednak už som aj mala veľmi malo kýl, proste už to bolo veľmi zlé. Tak povedali teda, že v lyžbe sa nemôže pokračovať a že teda urobia kontrolné CT-čko, aby zistili, že či to aspoň malo význam, či to aspoň zastavilo rast tých metastáz. A keď urobili kontrolné CT-čko, tak vlastne CT-čko ukázalo to, čo píše kniha,
boli tam nové nádory v bruchu, jeden taký veľký, nový, nové nádory a metastázy boli v krížovej oblasti. Vlastne ten nález bol, že celé brucho je posiate vlastne nádormi, no, takým veľkým a potom metastázami. Keď to videl jeden lekár, trošku preskočím, na konci sa vrátim k tomu, že aký lekár, dnes, keď to videl jeden lekár, tento nález, tak povedal, že to bol nález týždeň pred smrťou. No a keď teda sa urobilo teda to CT-čko, ešte chcem vlastne zdôrazniť, že to bolo v Bratislave na onkológii na Hajdukovej, čiže špičková nemocnica onkologická, popisoval to primár oddelenia. Tak rozmýšľali lekári, teda bolo tam dvojdňové konzílium, či má čo s tým, či má zmysel ešte ma operovať. Po dvoch dňoch konzílii sa rozhodli, že to teda skúsia, že niečo skúsia vybrať ešte. A keď ma otvorili, tak tam vlastne našli to asi, s čím nikto nepočítal. Nebolo tam nič z tých nádorov nových. Nebol tam ani nový nádor, ani metastázy. Nechápajúc, mi vlastne zobrali časť druhého vaječníka, zašili ma a povedali mi, keď som sa prebrala z narkózy, ste zdravá, posíláme vás domov žiť. To sa stalo 12. septembra 1991 na mena pani Márie. Ja si dodnes pamätám tú vetu, že povedal, posíláme vás domov žiť. A od tých 20 rokov som dostala tú súradnicu, že vrať sa domov a rozprávaj, aké veľké veci ti urobil Pán. A teda keď ma poslali domov, tak samozrejme potom som chodila na kontrolu po mesiaci, asi pol roka, rok, potom po dvoch mesiacoch, po troch, sa predĺžovali tie intervaly, pretože tam bol veľký predpoklad recidív, hej, pretože to bol veľmi zlý nádor. A mne ale počas chemoterapie vypadol menšturačný cyklus a keď som sa na to opýtala lekára, tak mi povedal, že ja cyklus už nikdy nedostanem. Tak vtedy som pochopila, že materstvo je u mňa naozaj navždy vylúčené. No a potom teda za nejakú dobu, hej, chodila som na tie kontroly. Ja som potom, neviem, po nejakej dobe cyklus dostala. Na to lekár mykol plecami a povedal, že tak ste zdravá. Potom, keď som mala asi 22 rokov, som išla na vysokú školu a vtedy, keď som vlastne ochorela, keď som mala tých 19, ja som vlastne, ako som spomenula, bola som čerstvo zamilovaná, tak ten môj priateľ vlastne medzi tým vyštudoval medicínu a keď vyštudoval medicínu a ja teda vysokú školu, tak sme sa zobrali s tým, že vedel, do čoho ide, hej, ako lekár. Bral to tak, že Bohu nič nie je nemožné. Že napriek medicínskym prognózam, ak to bude Božia vôľa, tak budeme mať deti. A ak nie, tak Boh nás uschopní adoptovať si deti alebo postarať sa o deti iným spôsobom. No a keď sa mala teda niečo po 30-ke, tak ma poslal onkolog za gynekologom, jedným, aby sme skúsili niečo robiť preto, aby sme otehotneli. Samozrejme, dnes väčšinou gynekologovia skúsiť podniknúť niečo pre otehotnenie je umelé oplodnenie, hej, však to asi viete. On ale urobil to najprv ten gynekolog, že ma znova otvoril, operoval ma a tam vlastne zistil, že ten kúsok vaječníka, čo mi ostal, bol obmotaný vajíčkovodom a prirastený k črevu. Takže tam vlastne bola mechanická prekážka, hej, v podstate, okrem, hej, tej predchádzajúcej diagnózy bola aj mechanická prekážka na oplodnenie. On sa to snažil odpreparovať a spriechodniť, ale po tej operácii mi povedal, že to je 100% indikácia na umelé oplodnenie, hej, že to proste s touto diagnózou, diagnóza bola, že sterilná, hej, neplodná, že to zdravotná poisťovňa preplatí určite umelé oplodnenie. My sme samozrejme o umelom oplodnení neuvažovali ani na sekundu, pretože vznik života je kompetencia Boha, nie kompetencia človeka. A okrem toho vieme teda, hej, že pri umelom oplodnení sa aj zabíjajú embriá. No ale čo sa ešte stalo medzi tým? To bolo rok 2002, tá operácia. A
pár týždňov predtým, my sme dostali takú návštevu, sme boli, hej, asi 2 roky manželia, sme dostali návštevu, sme bývali na ubytovni, takej sociálnej ubytovni v podstate, hej, zdravotníckej sociálnej ubytovni, tým chcem povedať, že sme nemali ako žiadny majetok, hej, nič po hmotnej stránke. A prišla nás navštíviť jedna moja kolegyňa, ktorá mala viacero diagnóz. No. Mala nadváhu, mala umelý klb v pravom kolene, bola rozvedená, mala silné dioptrie, mala fakt, že veľa kríža a pracovala s nejakými okultnými vecami, alebo tak, ja som vtedy tomu veľmi nerozumela ešte, ale mala som z nej pocit, že nám niečo závidí. Aj som si hovorila, že čo, však my nič nemáme, ale možno vzťah, tak som to z nej cítila. Aj keď k nám prišla na návštevu, hej, do tej jednej izbičky, tak hovorila, že a tento kvet si dajte preč, lebo to prináša smrť. A toto zrkadlo na krivo odrezané dajte preč, lebo prináša nešťastie. A my sme mali na krivo odrezané zrkadlo, lebo bolo rozbité, alebo ulomené, hej, ešte z internátu, alebo proste. No, ale ona nás tak zmagorila, že my sme fakt, keď ona odišla, sme vyložili ten kvet na balkón, hej, úplne sme sa akože začali báť. A keď odišla, mňa začalo boliť pravé koleno. Ona nám niekoľko hodín rozprávala o bolesti svojho kolena a keď odišla, mňa začalo boliť pravé koleno. Ja hovorím manželovi, jejda, mňa boli koleno práve, nič som nerobila, hej, boli ma koleno. Že no jasné, koleno sme tu ešte nemali, hej, už všelijaké možné operácie. No a ďalší deň, to bola nedeľa, ma bolelo viac to koleno a potom pondelok a mne sa zrazu tá noha ako keby prelomila opačne, koleno mi napuchlo a viac som sa nemohla postaviť na tú nohu. Išla som na ortopédiu, vlastne k manželovmu kolegovi, aj sme sa tu hanbili povedať, že som nemala úraz a vlastne odišlo mi koleno, proste napuchnuté, robili mi punkciu, hej, ťahali mi vodu. Potom som bola na rentgen a tak a zistilo sa, že mám poškodený meniskus a opakovalo sa to opuchnutie kolena a do toho potom prišla Veľká noc, my sme išli na Veľkú noc do Vranova, hej, lebo sme bývali v Bratislave, vtedy pri Bratislave, išli sme na Veľkú noc do Vranova. A vystúpili sme z auta, akurát išiel od mojich rodičov jeden perfektný grécko-katolický kňaz, bol spovedať môjho ocka a videl, že krývam. A sa ma pýta, že a ty čo krývaš? Že mala si úraz? A ja, že nie. A on, že tak zastavte sa za mnou. No ale my sme sa hneď za ním nezastavili, hej, to bol Veľký piatok, my sme došli k rodičom, k mojim, k manželovým. A keď sme došli k manželovým rodičom, tak mama manželova povedala, že jejda, že to musíme ísť k babke, aby ti zhodila uhlíky, teba určite niekto uriekol, hej. Pekne, ak sa patrí v katolickom prostredí. No a išli sme teda k babke, však nech je Boh milostivý, hej, babka je už vo večnosti a nech je Boh milostivý, ale skrátka takú vedomosť majú mnohí katolíci, hej. Išli sme k babke a babka pekne čári, mári, bylinky aj s modlitbami, hej, v mene Otca i Syna a abrakadabra. A ma tam odimovala a tak a povedala, že jeda, dievča, teba niekto preklial, ty keby si nebola prišla, ty by si bola zomrela. Ale dobre, že si prišla, už to bude dobre. No ja som si chcela vsugerovať, že to bude dobre, ale nebolo to dobre. Bol Veľký piatok, obrad Bielej soboty a bolo treba vstávať, klačať a ja som nebola schopná, hej, s tým kolenom, potom veľkonočná nedeľa. A tak my sme na veľkonočný pondelok, už keď čári mári nezafungovali, hej, tak sme išli za tým kňazom na štvrtý deň. A aj sme sa teda hanbili, ale som mu povedala, že ja to spájam s touto pani. Hej, taká vec s kolenom, ja to spájam s návštevou tejto pani. A on mi povedal, že jej, Daneny, vy ste v tom až po uši. Že jasné, že kliatby existujú. Ale Ježiš nám dal prisľúbenie, že budeme môcť brať hady a škorpióny do ruky a nič nám neuškodí. Ale že musíme mať vieru. Hej. A keď my teda veríme v nejaké čary mary, tak to je zlé. A tak on teda zobral zoznam tých vecí, ktoré sa týkajú vlastne zlého ducha, ako, také ako horoskop a piatok 13. To s tým som, akože to sme nikdy, hej, neriešili, s tým sme nemali problém, ale on tam vymenoval spustu rôznych vecí okultných, čo ľudia netušia, aj rôzne obchody, multilevel marketing, hej, sú na to napojené a také, že mačka cez cestu, to viete, hej, proste množstvo tých vecí, červená stužka, čo sa dáva babetkám, či mašlička, či čo, šnúrka a tak ďalej. A my sme tam vtedy padli na kolena a sme sa zriekali zlého ducha
A ten kňaz sa modlil za nás, nad nami a s nami. A my sme boli vtedy uzdravení, duchovne uzdravení. Nám vtedy padli vlastne lupiny z očí, čo sa týka tých okultných vecí. Aj sme mali potom ešte takéto pokušenie, že mi znova bolo zle a sme boli znova vo Vranove a znova taká rada, že na uhlíky. A nebolo zle, môj muž si kľakol ku mne a modlil sa pri mne ruženec. A kým sa domodlil ruženec, ja som bola zdravá, hej. Takže my sme sa vtedy zriekli zlého ducha a boli sme uzdravení z týchto vecí. A ja vás tak povzbudzujem a pozývam, že ak máte chorého človeka doma, alebo priateľa, alebo v rodine, žiadna alternatívna medicína, žiadne homeopatika, jedine Boh a exaktná medicína. No a po tomto uzdravení my sme o niekoľko mesiacov našli dva pasiky na tehotenskom teste. Boh je mocný. A keď sme teda, hej, keď som išla s tým tehotenským testom k lekárovi, on priložil sondu na brucho, na maternicu a hovorí, že ale ja tam nič nevidím, že to bude pravdepodobne mimo maternicové tehotenstvo. No a keď je len jeden vaječník, teda len časť jedného vaječníka, mimo maternicové tehotenstvo znamená, že je to asi vo vajíčkovode, to znamená, že sa znefunkční, sa musí vlastne ukončiť život toho vajíčkovodu, hej? To znamená, že v mojom prípade koniec. Asi pamätám teda, jak mi to povedal, že ja tam nič nevidím, že proste musíte ísť domov a čakať. Príďte za 10 dní a buď teda dostanete bolesti, že sa spustí vlastne, hej, ten pôrod toho mimomaternicového tehotenstva, alebo proste príďte sa pozrieť, o 10 dní pozrieme na to znova. Jak som odišla z tých Kramárov, z tej nemocnice, stála som tam na zastávke a tak som sa hádala s Bohom, že to snad nemyslí vážne. Že on na to urobil tie všetky zázraky doteraz v mojom živote, aby to teraz ukončil na mimo maternicovom tehotenstve. A tak som teda došla domov a môj Marek povedal, že Pán Boh vie, čo zvládneme a čo potrebujeme. Bolo to takých 10 dní hádok s Bohom, odovzdávanie do Božích rúk, ale aj znova vyjednávanie a znova odovzdávanie do Božích rúk. A keď som teda prišla o 10 dní, tak bolo tam bábätko v maternici, hej. A ten docent povedal, že a ten ultrazvuk bol nemý, mne sa to ešte nestalo, ja som to tam fakt vtedy nevidel, hej. No a keď sa v 16. týždni asi plus minus robia tie vyšetrenia v tehotenstve, kedy sa to AFP, hej, to mamičky, viete, asi dneska sa už to robí, sa zistí, či bábätko bude zdravé, tak ja som mala tie výsledky zlé. Bol tam teda vysoký predpoklad, že dieťatko bude mať Downov syndrom a tak ma teda posielali na interrupciu. My sme na interrupciu samozrejme ani neuvažovali. Poslali nás aspoň na amniocentézu, na vyšetrenie plodovej vody, aby sme vedeli na 100%, že dieťatko bude mať Downov syndrom. Ale to sme tiež odmietli. Jednak je tam riziko potratu pri amniocentéze a jednak, že na čo to potrebujeme vedieť. Nič by to nezmenilo na našom rozhodnutí. A môj Marek teda, hej, vždy hovoril, že Pán Boh vie, čo zvládneme a čo potrebujeme. A tak ma teda poslali aspoň na pohovor za pani doktorkou genetičkou, ktorá ma poučila, že po chemoterapiách je veľmi vysoký predpoklad poškodenia plodu a že sa mi čuduje, že do toho ideme po takej chorobe, že aby sme boli pripravení na to, že dieťatko bude postihnuté. Priznám sa, že to so mnou zamávalo, samozrejme, ale odovzdávali sme to a odovzdali do Božích rúk. No a v júli 2003 sa nám narodila krásna, zdravá Laura. Bohu vďaka. Laura má dnes 13 rokov, práve v tejto chvíli má vystúpenie z folklórneho súboru. Tu Marianka ju pozná. A hrá na violončele a na klavíri a spieva a chváli Boha a číta denne písmo sväté. Bohu vďaka. A keď som teda otehotnila s Laurou, tak mi povedali lekári, že ten môj gynekológ mi povedal, že to je zázrak, to sa nezopakuje, šetriť sa okamžite domov na PN-ku ležať, šetriť sa zázrak, to sa nezopakuje.
A keď mala Laura asi 7-8 mesiacov a ja som dojčila v jednom kuse, tak 25. marca, v deň, keď sa v kostole čítalo z Evanielia, aj Alžbeta, tvoja príbuzná, počala v starobe a hovorili o nej, že je neplodná. V ten deň som si našla znova dva pasiky na tehotenskom teste. V oktobri 2004 sa nám narodila Lea. Bohu vďaka. Potom som dostala také trošku zdravotné problémy a lekár ma teda poučil, že keďže od 19 rokov žijem len s tým jedným kúskom vaječníka, že pravdepodobne u mňa o mnoho skôr nastúpi klimakterium, takže tie zdravotné problémy sú už preto, že už končí teda moje plodné obdobie, že som podľa všetkého stihla moje posledné plodné mesiace, hej? Alebo posledné plodné roky. Teda keď sa dievčatá narodili, som mala 32 a 33 rokov. No asi o rok na to som otehotnela znova, keď mi to povedal, že už neotehotniem, ale vtedy nám babetko zomrelo v brúšku v 9. týždni, takže máme Janíka v nebi, Anielika. A o rok na to som otehotnela znova. Narodil sa nám Marek Samuel, Bohu vďaka. A o 2 roky som otehotnela znova. A vtedy nám tiež babetko zomrelo v brúšku, máme Julinku a Janíka v nebi. Takže máme vlastne dvoch anielikov v nebi a troch exotov na zemi. Ja som vlastne bola do 40-ky v kuse tehotná. Chcem vám ale povedať, že ja Božej logike vlastne a Božej veľkosti nerozumiem, že je to pre mňa veľké tajomstvo a že ma to presahuje. Že to, že my máme 5 detí, nie je vôbec ani moja, ani naša zasluha, ani vecou našej túžby. Je to o Božej veľkosti a je to pre mňa tajomstvo. Je to pre mňa veľké tajomstvo a verím, že raz si o tom pokecám s Bohom bez závoja a mojej masky. A v podstate aj v písme je mnoho takých odkazov aj na takéto tajomstva. Napríklad tak mi napadá, že jeden bude vzatý, druhý ponechaný. Hej? Že prečo? Alebo že sú veci, na ktoré nemám odpoveď. Ako som povedala na začiatku, že som napísala svedectvo obratenia o mojej kamarátke, ktorá zomrela na rakovinu, na nádor na mozgu. Že tým, že sme toto prežili a že je môj manžel lekár, tak nás Boh uschopnil, že sme stáli už trikrát pri smrteľnej posteli našich blízkych priateľov našich rovesníkov. A je to pre mňa ako nepochopiteľné tajomstvo, na ktoré ja dnes nemám odpoveď. A raz sa mi tak stalo, keď sme tak s manželom sa modlili pri posteli tam na onkológii hore na Klenovej v Bratislave. A zomieral nám pred očami náš kamarát, ktorý má presne také deti, jak my. A ja som videla vlastne na tú budovu, v ktorej som ja brala chemoterapie pred tými, vtedy to bolo 23 rokov asi dozadu. A tak som sa pýtala Boha, že prečo som tam ja vtedy nezomrela? Namiesto toho Mareka, tiež sa volal Marek, prečo som tam ja vtedy nezomrela? A počula som takú odpoveď, že tak preto. A preto to som vnímala, preto, aj pre tento okamih, že my sme teraz tu pri ňom, pri smrteľnej posteli. To bolo tak, že jeho manželka nechcela mu zavolať kňaza, aby sa nebal, že zomiera. A my sme ho prišli navštíviť v piatok večer, pretože sme v sobotu mali ísť ráno na dovolenku. A keď sme prišli k nemu, môj manžel si k nemu sadol a povedal mi, volaj kňaza hneď. Nepýtaj sa, Lucie, volaj kňaza hneď. A tak ja som vyšla vonku a zavolala som kňaza. Kňaz tam bol piatok večer, ale bol tam do pár minút. Akorát bol na ceste v trolejbuse na Klenovu. Prišiel a vlastne dal mu sviatosť pomazania chorých, aj sviatosť zmierenia, ale Marek už vlastne nerozprával, už iba ako tak reagoval mrmlaním a pohybom.
a dal mu rozhrešenie a potom vlastne odišiel a my sme sa pri ňom ešte zostali modliť. A potom sme museli už odísť, lebo sme mali samé deti doma. A keď sme došli domov, keď som odomkla dvere, mi zavolala jeho manželka, že pred 15 minútami zomrel. Tiež nevedela o tom, najprv plakala, lebo si myslela, že zomrel nezaopatrený. Potom sa dozvedela, že vlastne, že teraz od neho odišiel kňaz. Že... Len chcem tým povedať aj to, že ja som si toho vedomá, že sú proste v živote veci, na ktoré ako asi dostaneme odpoveď až v nebi. Ale chcem vás tak povzbudiť, že pozemský život nie je všetko. Hej, že mi tak strašne záleží na tom určite, ako všetkým vám rodičom, ktorí tu ste, mám takú túžbu, aby naše deti chodili s Bohom, aby mali taký živý vzťah s Bohom. A tu vám ešte chcem povedať také jedno svedectvo, že Boh počuje fakt naše prosby, keď k nemu voláme tak presne, jak to slúbil. Boh je verný. Boh je verný. Boh je verný. To bolo takto pred rokom. Jak som spomínala, tá Laura, hej, že číta každý deň Písmo Svete a má taký živý vzťah s Bohom. A ten malý Mareček, ktorý je taký exot, riadne sa bije s deťmi v škôlke, teraz už v škole a tak, hej, normálny zdravý chlapec, hej. Ministrovať sa mu chce ísť iba občas a tak. Tak on mi povedal minulého roku takto v lete, že videl Boha. Že videl Boha. Že kde si videl Boha? Že v kostole. A že kde v kostole? Že tak hore. No a tie moje puberťačky ho hneď obklopili. Marečko, a jak vyzeral? A tak, ne? A on hovorí, že svietil. Ale hovorí, a s čím svietil? Ne? A on, že on sám svietil. Hej? A pre mňa to bolo také uistenie, že Boh to má pod kontrolou, hej? Že napriek tomu, že ten Mareček je exot a bije sa s deťmi a furda čo riešime, ale že proste tak, jak sa modlím, aby bol taký Boží človek, Boží muž, že Boh to má pod kontrolou. A chýbalo mi tam také nejaké znamenie o Leonke, hej? Že Leonka nič také. A tak som prosila Boha, že aby sa prihovoril Leonke, aby proste, aby zažila s ním také živé stretnutie, taký dotyk Boha, aby mala s ním taký živý vzťah. A aj som na to zabudla, hej, však tú modlitbu som tak vyslala, hej, vysielam priebežne. A potom asi o 2 týždne boli sme na kúpalisku a Leonku poštípala, alebo stúpila na osu, alebo na včelu, neviem čo, necháva žihadlo. A to bola streda, stúpila na to a na ďalší deň, až na ďalší deň, kedy to už malo byť lepšie, je tá noha opuchla a na tretí deň je opuchla úplne kompletne zo spodu, z vrchu, stvrdla, sfialovela v podstate. A my sme teda v piatok na obed išli na pohotovosť, jak sa patrí, hej, takí pacienti, ktorí najviac vytočia v piatok po obede na pohotovosť, kedy vás poštípala osa v stredu, hej, dobre, čo ste robili, tá klasika. Dobre, došli sme teda v piatok po obede, ale došla som preto, lebo my sme mali v sobotu ráno cestovať celé naše spoločenstvo na Campfest, lebo tam boli chvály a naše deti mali spievať s Braňom. Hej, tak len viac menej preto som išla, že niekto nejak ošetria, nech Lea môže ísť na ten Campfest. No a ten lekár mi hovorí, že som povedala, že do Tatier ideme, teda hovorí, no vy do Tatier teda nepocestujete, pretože jej sa zapalili lymfatické cievy. Predpísala mi na to nejakú másť a liečbu a tak. A povedal, že na budúci týždeň, v strede týždňa musíme prísť a my sme mali ísť na ten campfestu potom na náš tábor, hej, lamačský. A povedal, že musíme prísť na budúci týždeň a že by sa jej mal ten zápal opuzdriť a že keď sa opuzdrí, že na jedno miesto, že je to narežu a vytečie hníz a keď sa jej to začne šíriť, že musíme prísť okamžite, že sa to bude musieť riešiť ako akutne, nejak rýchlo, hej. Pravdepodobne antibiotikami alebo. Takže prognózy ako dosť zlé, hej. My sme potom teda v piatok išli na Svetu Omšu, to bolo leto, tak Leonka tak nohu len v krokse, lebo do ničoho nedala, hej, krývala, skackala na jednej nohe. A hovoríme našim kamarátom, že my teda na Campfest nejdeme, lebo Lea vlastne nemôže ísť. Hej. No a ten náš jeden kamarát, hej, taký otecko, deti, čo tam tiež mali spievať či hrať na gitare, hovorí, že jak to, že nejdete, vy musíte ísť, to bez vašich detí, to Braňo s nimi počíta, tam je to pre nich nachystané, musia, vaše deti musia ísť. Hovorím, jeda, že my nie sme ani zbalení, lebo už sme proste sa odštelovali, že nejdeme. Nie, ja ich ráno zoberiem, vy sa zbalte v kľude, vy dojdete za nami.
tak ona ma ráno naložil tú Lauru z Leou do auta a zobrali na Campfest, na tie chvály. A večer sme tam prišli za nimi, podvečer, a dievčatá mi bežia oproti. Hej, Laura a Lea bežia, aj Lea bežala mi oproti. A Laura hovorí, mami, počúvaj, čo sa stalo, hej. Lebo Laura je taký extrovert, Leonka taký introvert. Takže čo sa stalo? No Lea, hovor, hej. A Leonka prišla a hovorí, že keď sme spievali chvály, ja som zrazu cítila, že tá moja noha je zdravá. A že jak zdravá, jak ťahaj, ukáž. No a tá noha bola zdravá. Bola odpuchnutá, meká, nič ju nebolelo, žiadne také, že postupne, že sa musí ešte vyhýbať tej nohe, hej. Zdravá, normálne takto. Že ako keby sa niekto rukou dotkol a bola uzdravená. Hovorím vám to preto, aby ste vedeli, aký je Boh dobrý a že proste si dary, proste si pre vaše deti dary, proste si, aby mali živý vzťah s Bohom, aby milovali Boha, aby s ním chodili, žili, proste si, Boh vám to dá. Minule sme boli v Beckove, tiež s Braňom, a išla som tam s takou túžbou, za moje deti som sa modlila a tam sa potom ťahali z košíka také myšlienky z písma, neviem, možno 1500 listočkov tam bolo. Ja som si vyťahla jeden listoček, išla som tam s prosbou za moje deti, aj za mojich súrodencov, teda, hej, sa priznám. A vyťahla som si listok a tam bol Izaiáš. Povediem tvoje deti po mojich cestách a dám im svoj pokoj. Proste si pre vaše deti milosti Božia a dostanú ich. A ešte som chcela jednu vec povedať a už končím. Už mi to ukazuje minusový čas. Teraz neviem, či to je minus hodina, či minus minúta. Minus minúta. Dobre. Že ešte taký jeden taký dôkaz, že prečo stojím pred vami, že Boh mi to dal na papieri, hej, ako som to povedala na začiatku. A v roku 2012 raz takto počas takýchto chvál, potom bola modlitba pred vyloženou sviatosťou oltárnou, pred adoráciou, adorácia teda bola, a ja som tam dostala také prisľúbenie od Boha, že budem o ňom svedčiť aj v zahraničí. Tak som aj nad tým rozmýšľala, že čo ty myslel, že teda asi v Česku, alebo že viem po nemecky, tak možno v Rakúsku. No, proste nerozumela som tomu, ale uverila som tomu, a zabudla som na to počase, hej. No a potom teda prešlo niekoľko rokov, asi 3. A ja som bola pozvaná na také stretnutie katolíckych politikov do Frascati. Frascati je také mestečko pri Ríme, to bolo v auguste minulého roku. Trvalo 4 dní to stretnutie, od štvrtka do nedele. A v piatok nám oznámili, že v nedeľu nás príjme Svätý Otec. Povedali, že keď bol Svätý Otec pápež Benedikt XVI, že audiencie sa vybavovali pol roka dopredu, presný program, zasadací poriadok, reči sa vymenili, presne sa vedelo, ktorým prvým piatim ľuďom Svätý Otec podá ruku a proste presný minutovník, hej, toho programu. A že u Svätého Otca Františka, že to funguje všetko tak, že veľmi spontánne, že vieme akurát 2 dni dopredu, že nás príjme, ale že všetko ostatné je moment prekvapenia. No a v tú nedeľu sme mali o pol jednej termín, nás tam odviezli priamo do Sali Klementina, hej, do Vatikánu autobusom a Svätý Otec po aniel pána prišiel medzi nás, sa nám prihovoril tak neformálne a potom za nás sa prihovoril kardinál Schönborn a jeden laik a potom tá ochránka odtiahla stoličky a povedala, že nech sa páči, teraz každý môže prispodať ruku Svätému Otcovi. Tak ľudia začali ťahať foťaky, mobily, hej, nastalo všeobecné vzrušo. A tak som sa ešte rýchlo pýtala tých organizátorov, či sa dá niečo povedať Svätému Otcovi. Povedali, že jedna veta, že predstaviť sa, hej, že povoskať prsteň, predstaviť sa, hej. Bolo nás asi 100, ja som sa postavila asi 98 do radu. A tak som rozmýšľala, že čo poviem, hej, čo poviem, keď teraz proste sú Svätý Otec, čo poviem Svätému Otcovi, hej, keď mám jednu vetu, aby som mu niečo mohla povedať. A išlo to naozaj tak rýchlo, každý sa pri ňom zdržal asi 10 sekúnd. Tak som rozmýšľala, že mu poviem niečo o ochrane manželstva, že sa podarilo zmeniť ústavu, ochranu manželstva, zapracovať do ústavy. Alebo že mu poviem niečo z toho, jak bojujeme proti gender ideológii, hej, lebo to je moja agenda. A keď som prišla na rad, tak zo mňa začalo hovoriť niečo úplne iné. Som prišla na rad a som povedala Svätému Otcovi, som matkou 3 detí a nikdy žiadne dieťa som nemala mať.
Mala som rakovinu, už dávno som tu nemala byť. Som neplodná, ale som matka, lebo Boh je všemohúci. Svätý Otec mi tak chytil ruky do svojich dlaní a povedal, že sa bude za mňa modliť, aby som sa ja za ňoho modlila. A keď som sa vrátila na miesto, tak som zrazu videla to slovo, čo mi Boh dal v tom roku 2012, že budem o ňom svedčiť aj v zahraničí. Že Boh, keď dá slovo, tak ho proste dodrží. Boh je verný a nielen tak, hociak, žiadne bečko. Keď už svedčiť zahraničí, tak pred papežom nie. Takže Boh je verný. Nech je meno Pánovo pochválené.